Welcome to Amsterflau. Okrem toho, že Máro vstúpil do hovna, to necíti vo videu. Od rána smrzím hovnom. Skrátke predstavenie Amsterdamu. Tam je ulica, kde chodia električky. Tu je hlavná stanica s Františkou. Tam je nejaký kostel. A tam ideme na električku, aby sme sa dostali na trh s tulipánmi. During the trip, we'll tell you about the most important sites along the route. And of course. Tuto v tomto baráku by bola Anna Frantová. Čo? Mangoš? Františkina pra. Vieš, to bola Anna Frantová? Tá kurva. Anna Frantová bola dievčina, čo za druhej svetovej vojny sa tu schovala za knižnicou a potom ju našli a zastrelili. Ale vo filmovej verzii prišiel Bruce Willis s pocenom tielku za masterom a zničil celé gestapo a vyslobodil. Tak povedal: Cípni nacisto! 8 sekúnd už bola skôr. Neskutočná zima. A to je minus 20. Au! To si siko. Dneska ideme prvýkrát do školy, do Star Treku. A to si spívame. Dům holubí, kdo pak z vás cestuví. Františka, tak tamto je Arta, hej. To máš tak dole, to je hento, tam sú schody, tam je jedaleň, tam je to také poddrbané, lebo to také akože oné a celé je to ze skla. Celé raf. Ja to vôbec nehovorím. Žebravá budova. Trápne. Všetko je trápne. Bielý bakelit. Hej, kokos jak trabanty, keď sa u nás robili z toho. Podľa mojich výpočtov není viacej ako nejakých 150 zubarských kresiel. Matúš si tam? Som akorát nešťať. Toto je šatňa, hej, v Star Treku, toto je šatňa. Plne, že sa to nemestíš. Mám pre seba... Mám pre seba len dve skrinky, hej, dve. Menšiu a väčšiu. Teraz sedíme na implantológii. Čakáme na našu učiteľku, jak sa volá? Carmen. Naša učiteľka Carmen, Elektra, nám bude ukazovať implantáty a implantológiu. A má Carmen Elektra implantáty. No určite, jedine, že by nemala. Máš na vybranou. Ty si zobudíš. Budeš umieť vrtať zuby na počítači. Ale když si vybereš druhou možnosť, vrátiš sa do bežnej reality. Do dreveného výtahu. Ktorou možnosť si vybereš? Je to na tobie. Kdo pak z vás cestu ví? Mýval stáj,